17-ročný tréner a tanečník Robo to v živote nemal jednoduché. Jeho otec sa stal narkomanom, čo ho nakoniec stálo aj život. Robo s mamou sa ocitli vo viacerých krízových centrách, kde začal jeho tanečný príbeh. Tanca sa však nikdy nevzdal a momentálne má aj vlastnú tanečnú skupinu. Začalo to s tým, že vlastne jeden chalan, dve baby rozmýšľali nad tým, že si založia tanečnú skupinu. Pridali sa k tam chalani z Petržalky, menších, ktorí chceli sa niečo naučiť. A vlastne my sme boli tak spojení, že známostne s Úsmevom ako dar, ktorý si všimol, že sa niečomu venujeme, ale nemáme na to prostriedky, tak oni nám ich teda poskytli. Máme u nich zadarmo tanečnú sálu 2-krát do týždňa a plus k tomu nám ešte vybavili bránu do života, kde môžeme tiež 2-krát do týždňa tancovať. Takže ono to začalo takto. Tak najväčšie úspechy sú pre mňa, keď sú veľké vystúpenia keď to má pointu, že dobrú pointu. Pre mňa najväčší úspech je, keď som s Martinou Riarou, pani učiteľku z Urban Ethnic Crew, bol 2-krát za sebou na vianočnom benefičnom koncerte Úsmev ako dar, Inchebe. Viete čo? A čo sa týka vnútri môjho súkromia, tak veľký úspech je pre mňa to, keď môžem pracovať pri vyrábací pre moju mamu, pre moju frajerku, aby sme nejako žili. Potom pre mňa úspech je to, že som sa dostal na strednú školu, som prvák, nakoľko som v škole bol lajdák, úprimne povedané. No a dúfam, že raz niekde si zahrajem v nejakom divadle a že budem vlastne môcť prezentovať to, čo chcem.